Tá debata, ktorú sme mali s univerzitami a s partnermi, bežala nejakú dobu. Samozrejme, je to niečo, čo je absolútne nevyhnutné na to, aby sme dokázali posunúť slovenské podniky ďalej. Je to budúcnosť, ktorá bude s nami a ja som veľmi rád, že sme mohli byť pri tom. Takže toto je prínos, obrovský prínos v oblasti vzdelávania a samozrejme druhý prínos je v oblasti výskumu a vývoja. 5G technológia je, myslím, že top trendom súčasnosti a čo je nutné povedať je, že dáta zdieľané v reálnom čase sú dnes základom väčšiny aplikácií a väčšiny progresu, takže my si myslíme, že bez toho by nebolo možné robiť v podstate žiaden progres v oblasti vývoja. Čo je fantastické na technológii 5G je jej otvorenosť v tom kontexte, že viete ju modifikovať. Či tak ako predtým, keď ste chceli nejakú koncepciu vyskúšať, tak ste museli čakať, kým vznikne nová generácia a dnes tejto 5. generácii je možné vytvárať vlastné komponenty, ktoré sú súčasťou tejto technológie. Stačí vedieť programovať a mať chuť. Táto kampusová sieť je uzavretá, izolovaná od toho zvyšku sveta. To znamená, aj v prípade, že prestaneme svietiť vonku, tak stále 5G kampusová sieť bude fungovať. Je bezpečná, pretože využíva charakteristiky práve mobilných sietí, čo je niečo, čo iná technológia nevie poskytnúť. Takže je to naozaj téma, ktorou sa zaoberá momentálne celý svet. Dáva to obrovskú pridanú hodnotu a my v tom vidíme vlastne budúcnosť. Je to akoby nevyhnutný krok, pretože ako náhle tie firmy prechádzajú z tej vysokej automatizácie naozaj do tej autonómie, nie sme tam na Slovensku ešte stále, nie sme tam samozrejme, ale pomaly vlastne tie firmy, aj COVID to akceleroval, stále viac a viac automatizujú. Tých zmien vo fabrikách je pomerne veľa. Stroje sa presúvajú, pracoviska sa presúvajú, nové projekty prichádzajú, čiže zase reagovať flexibilne na to tým, že sa tam ťahajú káble, je už potom veľmi nákladné, veľmi problematické. Čiže je to potrebné riešiť cez vzduch. Doteraz boli viaceré technológie používané, ale to 5G je práve veľmi spoľahlivá cesta, ktorá dokáže priniesť veľa dát veľmi rýchlo v reálnom čase. Čiže to 5G je cesta, ktorá je rozhodne tou správnou cestou do budúcnosti. Je to vlastne vysoká prípustnosť dát. To znamená, veľa tých dát prejde cez ten vzduch. Je tam veľmi nízka latencia. To znamená, že keď pošlem tie dáta z jedného miesta na druhé, tak prídu s minimálnym oneskorením. A na jednom mieste ja dokážem vlastne pripojiť milióny tých zariadení vlastne v jednej sieti. Čo je zase vec, ktorá ani 4G siete, ani Wi-Fi až tak úplne nespĺňajú. Takže máme tam inovatívne vlastnosti tejto siete, ktoré ju predurčuje vlastne ako keby štandard do tých priemyselných podnikov. Je to naozaj niečo, čo je pre Slovensko prvá takáto inštalácia a som 100% presvedčený, že nebude posledná. Že to budú práve podniky a firmy, ktoré si to uplatnia a nájdú tam práve tie aplikácie, ktoré im pomôžu byť efektívnejšie a konkurencieschopnejšie. Pomáhame mladým ľuďom učiť sa programovať, pomáhame učiteľom učiť programovať a práve byť viac IT schopný. Takže ja si myslím, pozerajúc sa na mladú generáciu a na to, aká je tu naozaj vôľa sa učiť a rozvíjať, tak ja by som bol optimista.